Marta Sladečková! Uhádli ťa, hneď ťa uhádli. No ľúbia ma. No však chápeš? To je jasné, no prosím, to je legendárny smiech. No prosím ťa, ako sa máš? No ako povedz sa mi, no tak čo, diváci, my sme dobe. Ti teraz už konečne máš aj divákov. No, ste prví diváci, lebo však no, nikde... v divadle začínate už pomaličky? Začíname v divadle pomaličky, skúšať sa skúša, najprv s tými takými zváračskými štítmi, vieš. Vyzerá to trošku úplne inak, jak divadlo, hlavne keď sú scény, že sa majú trošku poboskať. Vieš, ono ten štít na štít, není to bohviaký pocit. No. A začíname aj hrať budúci týždeň, takže... Ale už nie so štítami nie. Nie, my budeme normálne zaočkovaní na javisko, ale ľudia budú takto... Otestovaní, ty zaočkovaní. Otestovaní, máš pravdu. Už keby sme boli zaočkovaní, by bolo dobre. To už by bolo lepšie. To ja viem. No. A ľudia budú takto setkať, ako vy. V takých rozostupoch dajakých. Je to trošku taká morda, no uvidíme, čo to spraví. No máme tu tvoju fotografiu, keby náhodou za tie 3 mesiace niekto zabudol. Toto som ja? Ako... Tak v archíve sme našli, no. Tak... Ja aj v archívu, díky ti. Prosím ťa, ja som rozmýšľal pred dnešným teda večerom, že vlastne ja ani neviem tak celkom, vieš, to tvoje detstvo, tie začiatky, ja len viem, že si z Trenčína teda. Áno. Ale že... Tam som sa narodila, potom v takej jemnej rastúcej puberte sme sa presťahovali do Nového Mesta nad Váhom. Ale teda Trenčín je taký, že veľmi zapamätateľný, lebo bolo to väčšie mesto, takže tam som chodila aj na kraso, tam som chodila na balet, tam som sa... Krasokorčulovanie si ty robila? Krasokorčulovanie, no ale iba do tej doby, ale potom som sa hodila na hokej. Hokej? Hokej, áno, lebo ja som taký chlapčisko. Najprv so mnou hrávali, ale ja som strašne bila tých svojich kolegov, pretože ja som nenávidela, keď som mala tú hokejku a s tým pukom už som išla. A niekto mi len tak zdvihol a zobral si ten puk. No tak samozrejme, hneď som mu dala. Tak potom ma preradili a bola som rozhodkyňa, no. Ale zostala som tam pri hokej. Čiže taký chlapčenský typ si bola, čo? Ja som taký chlapčenský typ, hej. A to bábiky a takéto nič? Ešte nie. Bábiky som používala len, keď som sa hrala na učiteľku, ako bola moja maminka. Áno. Tak som si porozkladala doma také tie hrnce na zem. Za to som posadila tie bábiky, akože školské lavice, chápeš? Aha. Dala som im aj zošítky svoje, to ja som bola puntičkár. Dokonca dala som diktát, ktorý som im napísala aj s chybami, aby som ho mohla opravovať, lebo ja som mame hrozne závidela, jak opravuje tie diktáty. Áno. Až jedného dňa som jednej bábike urobila tak veľa chýb, že som ju tak zbila, až som jej odtrhla ruku. Pochopila, že učiteľka nemôžem byť, no dobre. Áno. Mm-hmm. No ale čiže, ale ty si teda z učiteľsko-vojenskej rodiny, lebo to zase viem, že otec bol vojak z povolania. Otec bol plukovník, matka učiteľka, no to je smrtonosná kombinácia. Ste mali doma tú nástenku, ako v tom filme, či nie? Nemali sme nástenku, ale mali sme zelené auto a televízor Duklu. Ale tak... Bolo tam trochu zelenia, áno, ale a trošku zle. To bolo také... Ale bola aj taká drezúra, že? Bláznoté, nebolo. Nie. Nebolo. Predstav tatko si. Bol plukovník, ale matka bola generál. No ale aby som to skrátil teraz rýchlo, teda z toho detstva, keď si bola takýto chlapčenský typ, tak k tomu herectvu ako potom, vieš? Nebola si princeznička všetko? Nebola, absolútne. Ja som ani nesnívala o tom, že budem herečka. No? My sme to ani v rodine nejako nepestovali, nikto. Ale jednoducho ja som sa objavila v ročníku s Romanom Polákom. To je taký režisér, chodila som s ním na základnú školu, na strednú školu. Potom som s ním bola v Martine v divadle, v Nitre v divadle, Astorke v divadle. Až som mu povedala, ja sa ťa už nikdy nezbavím. Áno. No a on čiže písal... Čiže on bol ten, ktorý ťa akože k divadlu... On bol ten, ktorý prosto robil malé javiskové formy, ktoré on písal a traja herci sme hrali, teda dvaja herci a ja. A chodili sme po takých súťažiach, vyhrávala som. Mm-hmm. No a on mi jedného dňa hovorí, že... Marta, ja idem na režiu, nechceš ísť na herectvo? No, on tak hovorí, ale tu ho ako, nie, že by to bolo nejaké, že by som ho parodovala v škaredo. On tak proste, on tak huhuňace trošku. No, tak som spala, tak dobre, však to môžem skúsiť, no. Tak som si dala prihlášku, no a zobrali ma. No, zobrali ťa. Len no, tak. Chvála Bohu. Á, ďakujem. No, hoci... takáto skvelá herečka. Divadelná herečka predovšetkým.
Áno. Už pomaly, ja neviem, koľko rokov ani nechce. Nehovor to číslo. Nemám to hovoriť. A čo si sa zbesnil? Na čo to tu budeme rozoberať? Veľa rokov v divadle. Veľmi veľa, áno. veľmi veľa rokov v divadle. Počkaj, keď je herec taký, akože už taký, vieš, tak je, taký, že bard sa volá, čo je herecký, taký áno, bard, divadelný taký, bard. Že, áno, a žena áno, je čo? Bardica. To je jak baranica, počuj, to nie. To je nejaká divadelná diva. Tak ty si divadelná diva. No a ty si to cesto tak preletela, vieš, že... 6 v Martine, 6 v Nitre, tak som si potom, to nasačkovala. A potom Astorka do bezvedomia. A tam som do bezvedomia dodnes a až nohami či napred, či to hovorí, že ma... Inak odtiaľ nepôjdem už niekam, samozrejme. Ja neviem, vieš, dá sa vôbec niečo vybrať z tej kariéry tvojej obrovskej, bohatej? No, že to by sme tu boli strašne dlho, ale ako spomínam si na moju prvú hru, čo som v Martine ako absolventka nastúpila, bola to Lysistrata. Lysistrata je hra, kde sa ženy spolčia a nechcú, aby chlapi chodili bojovať, tak povedia, že, aby som to tak slušne povedala, počkaj, že si nebudú plniť manželské povinnosti. Áno, tie ženy. Tie ženy. No, že im nedajú. Nedajú, tak sa môže, hej, no, nedajú. Jasné, dobre, však je 10:30. Kým sa nevrátia domov a prestanú bojovať. Tak samozrejme, že to bola taká pikantná inscenácia, boli sme tak lahučko oblečení všeliako. Áno, ja som mala takú kombinetku malinku. Vtedy ešte sa dalo ukazovať, to bolo dobre. A... Len si pamätám, že otec prišiel na nejakú generálku sa pozrieť, mal tam nejakú robotu, tak si sadol tam do hľadiska dozadu a ako, ja som bola strašne pyšná, že ako uvidím ma prvýkrát na profesionálnej scéne. Ano. Tak už som to celé odohrala a tak a potom som sa rozbehla k nemu a hovorím, tati, tak čo? Ako sa ti to páčilo? Ako som hrála? A on že, dobre to bolo, vieš čo, ale na budúce si niečo prehod na seba. Nejakú zelenú dechu. No prosto on nevedel, že ešte 3 roky budem v tejto kombinetke tam pobehovať. On mal taký pocit, že to nevadí. No, na posledné obdobie to je tá Astorka, tam si vlastne najdlhšie. Áno, ešte som bola v Nitre, tam tiež bolo strašne dobre, lebo tam bol Beďo, výborný kolektív ľudí, teda hercov okolo mňa. Tam som vlastne začínala s muzikálom, lebo tam boli také pesničkové hry. Áno. A jedna sa volala Eunuch, to robil Beďo. A záver bol taký, že všetci sme vyšli na proscenium a mali sme takú spoločnú pesničku. Každý si odspieval 4 slohy, podal mikrofón ďalšiemu, ten ďalšiemu a potom to bola taká záverečná. Jasne. Takže vedľa mňa stal Janko Galovič, ktorý si odspieval svoj, podal mi mikrofón. Ja som začala spievať. Malo to byť, že láska žia, povedz, čo vám život chystá, či je vôbec možná taká láska čistá. Toto som mala zaspievať a podať mikrofón Stanovi Královi. Tak som začala, láska žia, povedz, čo vám život chystá. Okno. Okno, jak výklad. Ano. Nič lepšie ma nenapadlo, len s úsmevom podať ten mikrofón Stanovi Královi vedľa. A Stano, keďže nečakal, tak začal, že de. Nevedal slova. Takže vyzeralo, že Stanovi vypadol ten príjemne. No ešte Astorku uzavrime. Keď už sme to takto zobrali, že Martin Nitra, tak dajme Astorku ešte. No tam si dlho a tam si taká dobrá partia, myslím, nie? Tam sme výborná partia. Preto som povedala, že odtiaľ už by som asi, teda asi určite by som neodišla. Pretože my sme tam taká partia, že my nie len, že sa poznáme medzi sebou, my poznáme svoje deti, svojich manželov, milencov, psov, prosto my sa poznáme tak úplne navzájom. My dokonca chodievame spolu na lyžovačky a teraz najnovší trend je, chodíme spolu na jachtu. Mm-hmm. Takže to som si povedala, to už musí byť trošku taká akože jemná úchylka, aby sme celý rok boli spolu a ešte potom sa vytrepeme na týždeň na jachtu spolu. Ale tak... No však pekne, no. Máme však sa radi, no. Je to dobré. Áno. No tak... Divadlo sme prebrali, čo by sme tak ešte... No tak ešte je také, že vlastne Zuzka Tlučková... Tvoja kamarátka, dlhoročná, taká najväčšia. Moja dlhoročná, A to nie je také obvykle celkom v tejto branži. Že? No, každý hovorí, že herečky sa nenávidia. Herečky, že nie, vidíš, takéto kamarátky. Že... A to je presný príklad toho, že to vôbec nie je pravda. Nehovorím, že sa máme všetky radi, to zase je druhá vec. Nožek to hádam. Ale zo Zuzou sme proste si sadli absolútne, lebo my sme úplne dve odlišné osoby. Mm-hmm. Ona je taká kľudná, racionálna, ja som prosto, áno, hr, áno. No a pochodili sme strašne veľa kútov sveta už. No, jasné. No. Prvá naša taká veľká dovolenka bola na Bali.
Tam sme išli cez taký les, kde boli opice, voľne žijúce opice, a nám povedali, že pozor, pozor, lebo tieto opice sú také už naučené, že všetko si dajte dole, náušnice, hodinky, fotoaparáty, mobily, nič, lebo oni prejdú okolo vás a zoberú a už to nikdy v živote neuvidíte. Ja som mala len takú jednu malú mineráločku v ruke, ano. Tak som išla. Samozrejme, prišla takáto jedna chutná opička. Ano. A ako jak išla, tak mi to vytrhala tú minerálku, samozrejme už bola po minerálke, to bolo to najmenej. Ale zrazu ju vidím, tú moju opicu s tou minerálkou, ako stojí na takom múriku, pozerá sa na tú fľašu, reku, no vidíš, moja zlatá, je ti to na nič, na čo si to brala? Ona si ju otvorila. Ona si ju normálne otvorila, takže oni sú už tak tam naučené, tieto opice, čo majú robiť. Aj podľa mňa aj s tými hodinkami, aj s mobilmi, možno by si aj zavolali, ťažko povedať. Možno to aj... Možno to aj predávajú už, čo ty vieš? Tam je s tým obchod, to máš pravdu, áno. No a potom ešte si spomínam, keď sme boli v Singapúre, a vtedy ešte s nami sa pridali aj Zuzka Šebová a Mišo Kubovčík. Áno. Takže sme tam boli taká štvorka a išli sme do takého krásneho hotela, typického pre Singapúr, také tri nohy to má. Áno, a na vrchu je to spojené, hore je bazén a reštaurácia. No reku, tam musíme ísť, pretože to odtiaľ vidíš celý Singapúr. Tak sme tam išli, sme tam popíjali nejaký drink. A sme sa rozprávali, teda samozrejme slovensky, a zrazu príde také dievčatko za nami a hovorí, ja vás počúvam, že hovoríte slovensky, ja robím letušku a teraz som tu a ja vás poznám, mám Zuzka Šebová, pani Zuzka, ježiš, ja by som sa strašne s vami chcela, môžem sa odfotiť? Tak ja som hneď vstala, že teda ideme sa odfotiť, a ona sa tak na mňa pozrie a hovorí, však aj mamička sa môže fotiť. Nevadí. Nevadí. No tak prajeme ti teda, aby si čoskoro vyrazila zase na nejaké výlety. Nech sa v Astorke vydarí predstavenie. Ďakujem. Nech ľudia chodia aj za týchto podmienok. Ale ja neviem, či robíš niečo také, alebo čo si ty robila počas tej krízy? Vieš čo, ja ti mám taký recept na toto. Ja som sa to naučila kedysi na filmovačkách. Pamätáš, to boli také filmovačky, že sme celý deň stáli niekde v hornej dolnej sme boli. Teda nie, to som nemyslela, nejakej diere. A niekedy sa aj stalo tak, že sme neprišli na rad. To znamená, celý deň si tam bol. Tak ako chlapi pili, tak som si povedala, niečo ja musím vymyslieť. Ano. Tak som začala štrikovať. I preštrikovala som sa teda k úžasným veciam, priznám sa. Ano. A dodnes mi to zostalo. A teraz, keď táto korona prišla, tak som si povedala, no naozaj ani von, výsť, ani nič. No tak samozrejme ihlica a poď ho. Takže, a ja som ti priniesla darček, aby si ty veril, že ja viem štrikovať. To fakt? To je čapica. Ježiš. Ktorá ale je aká strašne, dobrá. No, a vidíš to? Počkaj, ale to je baret či čapica? To je taký ten, nabok, taký takto? Ten... Nie, takto, ukáž. Chlapi, toto je otrasné. No. Pozri sa. Takto, no. Takto a takto. Trošku vyzeráš síce jak kýblik, ale nevadí. Dobre, pekne, ide ti. No to je perfektné, ďakujem. Je, za malo. A to aj keď zima, aj na uši si môžem dať, nie? Na uši normálne stiahni, ako chceš, to môžeš nosiť. To bohovské. Dobre to je, no dobre, ďakujem. Tak to je dobré, takže ako no, tak to počkaj. Máš odo mňa. Tak, šup, a je. No krásne, no ďakujem veľmi pekne. Tu máš no, potom kabelečku. Ďakujem. No Martuška, ty vieš, že my tu také hry hrávame všelijaké alebo niečo. Dávno sme si nezahrali šarády a ja som teda, vždy to má nejakú tému tie šarády a som si povedal, keďže... A šaráda je čo, počkaj. Že vytiahneš si kartičku, tam niečo je napísané, ty to musíš zahrať. Bez slov. Ja aj bez slov, hej, nedá sa, žiadne slovo. Nie. Ani zvuk? Ale zvuk môžeš, ale nesmieš to nejak akože áno, pomenovať. Áno, konkrétne, že áno. A je to teda tematické, že keďže ty si tá divadelná diva, takže sú to všetko názvy divadelných hier. Hier, oh. Takže ja, vieš čo, ja idem k tebe. Oh, no počkaj, na 2 metre choď tam. Na 2 metre. Ja to zamiešam, tak ja si zahrám s tebou, že pôjdeme na striedačku. Raz, no, ty, raz ja. Dobre. A jeden ukazuje, druhý háda. Dobre? Takže je to zamiešané. Tak vyťahni vyberám. Si, pozri, ukáž na kameru aj divákom, aby videli a musíš to potom zahrať a ja budem hádať. Čiže divákom ukážem. To je to, tebe nie, tam dobre. Dobre, do kamerky, áno. Teraz. A dám to sem do boku. Tak a no, teraz, ideš a ja hádam. Pekne, ako, počkaj. Čo to je? Je to divadelná hra? Teda je to divadelná jasné, hra. Koľko slov je tam? Tri slova. Slovenská alebo zahraničná? Zahraničná. Zahraničná, veľmi tri slova. Veľmi známa, áno, autora ti nepoviem. No, poď. Je to, že. Áno. Fúha, počúvaj, čo toto je?
Kopu, fotbal. O fotbale je nejaká divadelná hra, je o fotbale? Nie, to nie je fotbal, to som do oného kopla. Kopol, niekoho, do niekoho si kopla. A niekto ti to vrátil. Bitka, strašná bitka. Čo toto? A to, akože teba bijú, škrtia ťa, Otelo, nie, tri slová. Ako so ženou niečo robí niekto? Áno, so ženou. So ženou, niekto bije tú ženu. Áno. Akože niečo je robí strašné. Golf s ňou hrá. Nie. Niečo tej, to muž robí tej žene áno, niečo. Áno, áno. A škrtí ju, áno, a bije. A ona čo? Ona prosí, že nie, nerob mi to. A on, skrotenie zlej ženy. Áno. Yes. Ešte, že som sa skrotila na záver, lebo by si to neuhádal. To nie. Golf. Teraz ty, hej? Teraz idem ja. Iha, ijoj. No, vidíš. Tak, ale toto je ťažké. Je to zahraničná divadelná hra. Aha. Taká veľmi známa klasika to je naozaj. A je to jedno slovo. Ježišmarja, dobre. Čo je to, nejaký kopec? Nejaký pes? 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 Nie, nie pes. Zajac? Nie. Pláveš? Pláveš do... Hrabeš? Hrabeš? Čo hrabeš? Ježišmar, to je nejaké zvieratko, dovidel, čo to je zase? A kam sa trepeš? Počkaj. Kam sa... Hrabeš sa do... Počkaj! Do čoho ideš? Do čoho ideš? Do... Nejaká diera? No. Áno. Skrýša? No, počkaj, to sú není divadelné hry? Nora? Áno! Aleže Nora! Aleže Nora! Ale no to, prepáč. To je také Nora, no. Teda to je hra, to bolo ťažké. Ťažké, prepáč. Ibsen. Ibsen. Hrala aj si v Nore? Hrala som Noru. Ja na škole. Na škole. A ja. Aj ty? Hej. Všetci hrali Noru. Všetci sme to hrali. Všetci sme hrali Noru. Hej. Ja som vás spotil, normálne pod tým rúškom. Ideš? Prepáč. Jaj. No. Ježiš nám, Mariko. Počkaj. A hen tým nemusíš. Dobre, ale tak aj oni vidia, si otrasný. Nech si. No, čo to je? Je to slovenská ano. Klasika. Jedno slovo. Tak poď. Miau, miau, miau. Slovenská klasika. Statky z metky. Nie, nie. Dobrodružstvo pri Ožinkoch. Ja jedno slovo, ja debil, počkaj. Čo to je? Mačka. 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 Mačka mravčí. Mačka. Čo je s mačkou? Aká hra je s mačkou pre Boha? Je to mačka? Mačka. Áno. Mačka. Mačka je. Kocúr! Kocúr! Kocúrkovo! Kocúrkovo! No jak som mala kocúra zahrať? Neviem, to je ťažké to bolo, no. Ja? Tak toto kto zahrá? No počkaj, čo to je? Slovenské? Klasika. Úplná svetová klasika. Svetová klasika. Veľmi známa, jedno slovo. Ježiši. Nejaký kamarát počíta drobné. Áno, lakomec. Jasné. Lebo si to dobre zahral. No tak kto vyhral? Obidvaja. Marta Sládičková!